lávové kamene vám poskytnú vďaka terapeutickému teplu ozdravný a uvoľňujúci účinok. Dokonale a hlboko uvoľnia stuhnuté svaly, pomáhajú zmierňovať bolesť a fyzickú a psychickú únavu, detoxikujú, zlepšujú mikrocirkuláciu, regeneráciu a celkový zdravotný stav. Kamene sa rýchlo ohrejú a výborne držia teplo. Toto teplo dokážu odovzdávať jedinečným spôsobom, ktoré preniká hlbkovo a poskytne jedinečnú úľavu a regeneráciu. Možnosť si vybrať viac ako 10 druhov masáží. Masáže Mediclinic. Termín si môžete objednať na čísle 0905 66 00 10.